krásna? Prečo si tak mámivá? Prečo si tak veľmi zvláštna? Prečo si tak šantivá? Prečo ja mám takú smolu? Prečo som tak zbláznený? Prečo sme tak málo spolu? Tak od teba vzdialený. Asi preto, že som taký blázon. Asi preto, že ťa mám tak rád. Asi preto, že pred tebou stál som. A teraz klačím iba ako kamarát, ako kamarát. Áno, iba kamarát. Prečo hádam z tvojich očí? Prečo ja ťa mám tak rád? Prečo mizel k tebe v oči? Prečo som len kamarát? Prečo ma tak veľmi trápiš? Prečo ja ťa mám tak rád? Prečo moje šťastie tratíš? Prečo som len kamarát? Asi preto, že som taký blázon.